No ahoj Michal. Hádal som ťa, vieš, lebo včera byli problémy, zabití sú traja chlapci. No, tá čo? Pozri na Vlákové, robili čela toto problémy. No jak ináč sa máš? No tak on sa našval, tak on bol na víne. Zas... chyby robili, no počuť sa tak zabitý bol. Hej, čo, zas nejaká bitka, či čo bolo, si sa spomínal? Hej, no včera. No. A čo, zase si dostal? Vidíš, lebo vysoko, že zase dostal ty bitku? Tak vidíš. Aha, zase si dostal bitku ty, či nie? Hej, no včera. Hej, no jak sa ináč máš? Povedz už. Jak sa ináč máš? Dobre, dá sa? Dá, vidíš. Kde zase, alebo čo, tu dá, kde poblízku? Podporu a až potom budeme aj Zubarovi. Podpora? Jo, toto a na vlakom potom o jaké ideme do Bratislavy, ťa chlap som nočníkam. Tam vlaky stále chodia, to sa neboj. Ale počkajte, na cestu... No to prv musíš, peňažky musíš pozbierať, to nie je len. Taký chcem Walkman, ale... Walkman chceš? Pozri, taký, ale... Taký len to ide na kazetu. Hej, ja viem, Michal, ale tie Walkmany už sa ťažko zhaňajú, ty, však to už je nová doba. Kde potom kúpim Walkman? To už len bazary, ale ešte niekde na takých stránkach je, ale to je drahé, Michal, to ja som pozeral, to nielen tak nájsť, vieš. Tak kúpim potom Walkman, lebo treba ísť na vyšetrenie Zubarovi. Aha. Hej, ešte stále snívaš o tých zubách, hej? Hej, tam musím to, čo mám. Hej, to je pravda. A hlavne toto, že si v poriadku, hej, všetko, to vidím. Konečne som ťa chytil po dlhej dobe. Hej, no. To vieš, ja tiež nie som doma stále teraz, stále chodím po brigádach alebo tak, to viem jak to. Hej. No a vyzeráš dobre ešte, takže sa máš dobre, jak vidím. A vidíš, no počakaj, balík už nebude už. Tá balík už Michal teraz Walkman. Vieš čo, Michal, ja sa skúsim ešte niekde spýtať, ale je to ťažké, lebo to už iba cez internet kúpíš. Taký istý Walkman, ale ide paska, ale nedobre ťahá kazeta. No lebo to už je problém, vieš, to už Walkmany, už som ti povedal, to už každý používa telefóny. A tie MP3, MP4 sú, Michal, chápeš? Ja, toto Walkman stačí, mám tam plno kazety. A hero je tam. Hero je tam, no vidíš. Toto mi stačí do Walkmanu. Aha. Za 20 eur tak idem na cestu a na zuby a na ešte vecami. Áno. A treba ešte 4-500 na cestu. Aha. No, to dobre, potom, tak uvidíš. A treba ešte na cestu do Bratislavy. Čo ešte, do Bratislavy, no, toto tiež, to tiež si vybal. Čo? No prečo je vzadu tam naprečo už. No, tak potom dobre, no, tak som veľmi rád. Na cestu potom mi treba hejpať na vlak, Zubarovi. A počkaj, kde je Zubar? Oproti Bratislavi myslíte? Nie, to všade, to nájdeš, to sú súkromníci teraz, vieš, hociakých, hoci kde nájdeš, takže tak. Hej. A už si niekde dačo skúšal nejakú brigádu robiť, alebo nič si nenašiel? Skúšal som, včera kontrane zbral, som plné bolo berané už. No, to dačo. Počúvaj Petre, ja neviem, kedy budem s vecami zbalený, sa ti potom ozvem. Dobre. A treba potom na vyšetrenie Zuborové, sa ti potom ozvem, hej? Dobre, v poriadku. Tak vy máte, ale len po 100 eur. Hej. Tak vy máte, no presne, také, presne. Také chceš? No presne. Presne. Ale to je drahý špas, na to musíš šetriť. Koľko také máte? Tá dosť to ja to nie, ja mám ešte svoje, neboj sa. No počuť, odkiaľ má také zuby máte? No tak odkiaľ, no tak mne tak vyrastli, nie? Keď sa o nech staráš o svoje zuby, tak ja neviem prečo tebe. Prečo ešte sladkosti jete. No, vidíš. Počkaj. Čo? No nebiel zrazila. Neboj sa, nezraziť. Kamoru ďalej. Hej. Že neboj sa, tak vieš, keď sa staráš o svoje zuby, tak ich máš, no, tak možno sa dočuješ aj ty. A balík neviem, počkaj, balík to neviem. Balík to už nič, Michal, už teraz hovorím, je mi ľúto, lebo ten pán, už som spomínal v jednom videu, škoda, že zomrel. Telefonoval sa včera, mám, že čo budem s tým Kalajom, Zubarovi, telefonoval sa budem ten Zubarovi. Hej. Čo bude s ním teraz, Kalajom? Tak Michal, to je jedno. Niečo treba vybaviť, alebo sa spýtať, no kartičku máš poisťovne, nie? Tu je kartička, ale máš toto otlačku, koľko treba na to? Jo, to tiež, ale to je drahšie spať, ale to každý, vieš, to, jak ti to poviem, to každý zubar ináč berie, vieš, keď chceš zuby. Dobre, odťa pôjdeme s vecami a odťa treba ísť. A na to treba poriadne zarobiť, Michal, to nie len tak zuby. Pozrite sa, koľko mám tu, 26, 25 eur. To je málo, Michal, to je akurát. To je na malý nákup toto, čo máš 20 eur. Zuby stoja viac, jak 200 eur, 300. No také presne, vy máte, presne. No, také, jak ja mám, no. No od presne, prírody, presne, vy máte, presne. Hej. No presne. Čo ti je? A jak si Veľkonoc? A jak si Veľkonoc prežil? Lebo sme sa nestretli cez Veľkú noc, cez sviatky, jak si prežil? No Veľkonoc som oslovania až tak, ale dostal som viac sladkosti, ale dostal si niečo, mal som klobásne, šunky a no vidíš, super. Ja som na teba myslel, ja som nebol doma, vieš, my sme boli preč cez sviatky, takže
Toľko som dostal som. Hej, no vidíš. No a toto je preka Petr, že tým balíkom tak sa rozhodneš, čo ti bude s tým kalajom. A ešte zúborové treba s tebou vyšetrenie. A ešte kopu veci musíš vybaviť, no. Takže takto. Mám viac ešte robiť. No, okúpať sa, oholiť sa však ešte. to, presne, treba poriadne sa ušoriť. A potom pôjdeme oťa Petr všetko na vyšetrenie s vecami. Hej, čo si dostal, kolačiky? Hej. No Petr, nezabudnem potom, hej. Dobre, Michal, všetko vybavíme, bo ja som tiež ťa tak chytil. Dobre, Michal, rád som ťa videl, som rád, že sme sa zase tak stretli, keď na rýchle, ale hlavne drž sa, všetko dobre, no hlavne som rád, že si v poriadku, všetko ešte, no. Neboj sa. No, bo si ma aj hľadal, ale to ja som nebol doma. Nebol doma, takže takto. Hej, tak vidím. Dobre, tak všetko si priprav, všetko a uvidíme čo ďalej. Keď dačo bude... Mám všetky pravené cesty, mám tam aj dobre, časopisy Michal. pravené, všetko, no čo Ja sa ti tam pokúsim tam. zase nejaké veci teraz na leto poznáť, alebo niečo uvidíme, keď sa bude dať. A nejaký prehrávač Walkman. Prehrávač, no to bude horšie. Počkaj, toto komu dám? Patrikovi tomu červený. Neviem asi, no Dám uvidíš, čiak. Patrikovi a budem mať, toto mi stačí čierny. Hej. A dám Patrikovi, nie? Čo vy na to? No to dobre, jak chceš. Tam ma hlava nebolú. No, Ja mu dám, počkajte, nie, ja budem mať čierny, dobre. Lebo to ide na kazetu, toto no dobre, nestačí. ale prečo nechceš prejsť na digitálnu verziu, akože tak myslím, že MP3 alebo také dačo? Kde? No tak však do MP3 ti vojde viac jak 100 pesniček a žiadne kazety, ani baterky nemusíš kupovať, nie? Ty ešte žiješ v starej dobe, aha. Toto je, mám plno, Walkman, hej, no, kazety má kopu, toto. Mám to plno diska, Walkman mi stačí. Dobre. MP3 je dobre, potom dojebe sa. Dobre, takže Michal zostáva stále pri svojej... No, to veľa, zaplatí toľko peniaze, aj tak dojebe sa. Hej, pri Walkmane. Čo, keď Walkman mám 5,5 od vás. A s balíkom, tak. A zuby sú už potom nechám, ak vy máte. Prsa vy máte, ukážte. Dobre. Hovorím. Dobre, takže nezabudnem potom, hej, to budete, nezabudnem, nezabudnem. Tak ideme ešte flašky Tesco predať, hej? Dobre, ideš. Nie, díky. Ja som jedol doma, takže... Dobre, Michal, hej, aj ty. Dobre, počúvaj, Peťa, keď ťa uvidím, ale Michal... Áno, keď budem doma. Ale myslím to vážne už. Keď budem doma, bo minulý tiež, no. Mám pri teba balík, jeden Walkman, ale... Toto problém, že ten červený, čo to mám, to dáš Patrikovi, dám Patrikovi ten červený. Dobre. Dám Patrikovi a ja budem mať čierny. Dobre, pokúsim sa niečo zohnať. Petr, počúvaj, nie MP3, v žiadnom prípade, len prehrávač, taký istý. Ale určite sa to zháňa, vieš? No, tu je, taký istý. Dobre. OK, dohodnuté. Dobre, Michal, tak som rád, že som ťa zás videl, hlavne sa drž. Počúvaj, idem ešte plachovke, áno, záchod, do kriku, niekde sa vysrať. Dobre. Bo brucho ma tak strašne bolí. Hej, dobre. Od toho jedla. Hej, dobre. Tak som ťa rád videl, Michal, drž sa hlavne, všetko dobre. Čau. Čau, aha, počkaj ešte. A koho? Čo chceš? No, čakám. Pardon, ešte keď pôjdeme šepko brsevi to mne, no. Chlapca noc všimkam. Hej. A tak potom, a kto potom chce potom večeru? Šepka alebo kuchárky nočné večeru? To uvidíš. To už ty si musíš vybrať, keď pôjdeš. Ako? To už ty musíš vedieť, Michal. A tak hlava neboli, tak nezabudnem. Dobre. Teraz nezabudnem, takže balík, len Walkman, hej, tu je na kazetu. Dobre, no, skúsim, čo bude v mojich sílach, Michal. Dobre, ja budem mať čierny, hej. Hej. A to nechám ešte na zuby, hej, ešte na doklady, na zuby, na doklady. Áno. A na to ste máte na cestu, to na vlák. No, na cestu dačo, to sa porieši, no, aj cesta, uvidíš. A niečo musíš aj odkladať, vieš, takže keď tak. Hej, máte? Bude dačo, Michal, keď tak, takže dobre. Tak fajn, tak sa drž, Michal. Zabudnem sa potom, bude môj kamarát, tu je. Dobre, čau, Michal. Nezabudnem, čau, hej, čau. Maďar. Hej, servus.